pravej strane prichádza náš štartovací čiaru. A opäť chlapi, počkajte na obe vlajky hlavných rozhodcov. Tie v tejto chvíli už vejú o vetre, takže ruka nad váhom, poďte. Chlapi nám vyštartovali, už máme pri základni, potrebe si najprv sadcú stranu, tam vyšla si myslím dobre, ale máme problémy Bečkar versus Prudar, tam sa trošku zdrží sa, ale Bečkar už uvidí. Ale hlavý Prudar to bude mať veľmi ťažké dobehnúť na nejaký seriózny čas.